Čau ľudia, ja vás vítam pri tomto videu. Dneska budeme hrať takú strieľačku. Volá sa to Call of Duty a ideme ju hrať. Tam hore, tu v boku, máte levely. Akože level. Ja mám level 30. Tu máte také v boku, tu mám Battle Royale, Zombies a tak. A ja si teraz dám toto. A teraz vám to ukáže takéto. A keď budete mať viac než 300, tak vám to dá toto. Tak budete mať aj skiny a také. Odporúčam, dajte like a odber, aby sme mali 30 odberateľov. Dajte 3 odbery. Prosím ľudia, prekvapíte ma. Ja sa nebudem kúkať 2 hodiny, hodinu na YouTube, koľko mám odberateľov. A dajte prosím, aby sme mali 40 odberateľov. Prosím. A keď to spravíte, tak potom splním v komentároch, čo by ste chceli. No, nie, že ako salto a tak. Že čo by som mal natočiť na YouTube alebo také. Ale hlavne nie hovadiny. Dobre? Lebo to ja nebudem natočiť hovadiny. A dajte like a odber. Ľudia, musíme dať strašne veľa odberateľov. Mám vás rád a dajte like a odber. Takže teraz ideme do lietadla. No alebo do čoho to je? Tu nám napíše Battle Royale. A toto je akože môj tým. To je môj tým. My 4 a je nás tam 100. Tam môžete si volať aj po anglicky, ale no nemusíte. Máte tu aj helikoptere, lode, stíhačky. Ale ja by som chcel ísť teraz do stíhačky. Ľudia. Letím tam. Ku stíhačke. Ja by som chcel nejakú tú stíhačku. Bočnú stíhačku. A dajte like a odber. Už sa to opakujem veľakrát. Mám vás rád a chcel by som, aby ste dali mne ako youtuberovi 500 odberateľov. No, chcel by som, aby sme do tohoto roku, do roku 2026, dali 100 odberateľov. Na YouTube som napísal 300, ale radšej 100, lebo viem, že 300 nedáme. Ale ak by sa vám dalo, tak dajte aj 300. Budem šťastný, ľudia. Fakt, vám súbujem. Ale nerobte, že radím vám jednu vec. A vy chcete, aby vám niekto kopíroval na YouTube, aby vám niekto nedával, aby vám niekto dával lajky a odbery na YouTube, tak keď chcete, aby vám dali, tak natáčajte veľa toho. Natáčajte strašne veľa. A natáčajte
videa a potom budete mať veľa odberateľov. Ale ľudia vám jasné, musia to byť dobré videá. Lebo minulé Trac 383 kanál, tak on má 21 odoberateľov a to bol môjho kamoša, či nie môjho kamoša, to som bol ja, ako YouTube kanál, ak som mal. A ľudia, tu je padnutý strom, vidíte. A ľudia, nebojte sa, no vy sa nebojte, ale v tejto hre je aj taký typek, neviem kde, nepamätám si, ale je tu taký typek, ktorý robí, jak sa to volá, poviem vám, blbosti, že vás ide zabiť a tak. Wow, vidíte ľudia, toto je najlepšie. Tu by malo byť všetko. Toto je vojenská základňa. Sám mi zdá. Takže tu malo byť niekde dobré zbrane. Ľudia, rýchlo sa bežím sem a idem do tej stíhačky. Ale do niektorých aut sa nedá ísť. Takže vám to asi nebude vadiť. Či bude vadiť. Idem do stíhačky. Ale najskôr si musím vybrať ten dokoprík. Dobre. A zráme. A kúknite ľudia. Ľudia, a naučte ma, jak sa ide hore. Ľudia, vidíte. Ľudia, a toto keď sa vám stane, tak zdrajte. To vám horí. No za chvíľu vybuchne. Ľudia, idem sa rýchlo pozrieť túto kamošovi na správu, čo mi poslal. Ja mu odpíšem. Ja sa mu napíšem, že dobre. A už mi aj on odpísal, lebo on je rýchly. No. Písaní a dajte aj jemu like a odber. Vidíte, dajte 11 odberateľov a mne dajte, aby som bol rád, aby sme mali 40, 50. Prosím, ľudia. Fakt, ja by som chcel. Natáčajte, dávajte mi lajky, odbery, prosím. A viete čo? Ja kedysi, predvčerom alebo včera, neviem, som videl u našej spolužiačky Labubu. A ja som si ho vypýtal a mal som ho len chvíľu. Mal som ho pár hodín. A napíšte do komentáru, aké bolo výsledko. Lebo to výsledko
Buď ja teraz to vymažem a nič. Toto nepôjde na YouTube. Tak ľudia, ja sa s vami učím a keď vyhráte, je ich tam 100 na 100 a keď vyhráte, tak vám to tam napíše winner. To natočím ako druhý diel asi, ale ešte vám to tak ukážem. Takto, keď skočím do vody. Takto. A tu. Takže ja sa s vami učím, na tom vám video a dajte like a odber. Dajte tých 40 odberateľov alebo aj 50. Ahojte.